Dámy a páni, vítam vás u ďalšieho dielu na hru Resident Evil 2 Remake. A... Well, hráme za Adu. Zase, klasicky. Po minulom dieli. No a... My tu máme toto. Tuto blbostku. Ktorá je... na takéto veci. No, to som chcel povedať. Okej, neviem, že som to mal, ale tak dobre. Neviem, že by som si mal meniať náboje, tak som chcel povedať. No, akože hodilo by sa, keby že tu je niekde nejaký healing, popravde. To by moc pomohlo. OK, tu je toto. Máme tu. Opa. O, otvára sa nám bránoška. Ja sa som zistil, že čo tu je navyše. OK. Že niečo tu byť musí, že jo, keď tamto je červené. Takže kde? To ani pán Boh neví. O, tak ber. Šajte, no. Ona nás zavrela sem. Bravo. Gonna burn me alive now. You'll never get your filthy hands on the genie. I'm not the only one after it. You realize that. And you won't die alone. Poď, poď, poď! O tak. Jeden. To musím dať druhý. Tak. Dobre. Hore. Teraz to bude už len na čas. Poď, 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 poď. Wow. OK. Aby sme mali. Teraz môžeme ísť vstúpiť sem. Jo, toto by sme len obišli. To nič. OK, tak poďme ďalej. Dúfam, sa tu niekde neobjaví Panix. Bolo by ma to až to? Oh, čo to? Ježiš! Enough with this cat and mouse game. The game is over. You lost. Tell me, is your husband still alive? Or did you kill him so you could take credit for G? Interesting theory. If you don't cooperate, I'll get a sample from the nest. Over my dead body. Huh? Ah, drž sa.
Jo, někomu tu chýba Leoník. Leonidas. Teraz asi budeme zase hrať za Leona, čo? Jo. Leonidas, postaň z mŕtvych. Ada? Tak, damn it. Ada, where are you? Toto je zničené, takže mi to budem musieť prejsť. Jak vôbec? To je loknuté, no jo. Vítaj auto? Watergate. Ne, to som nechcel. Ja tuto máme... nábojky, tá toto. Čakať. Ale nemôžem to skombinovať. Tak nič. Máme tu save, tak prečo nie? Savníme si to. Áno, tak Leon, prečo sa nezabrzdí nejaké zabradlie? Vieš, by som tam mal skákať, popravde. Ale tak asi nie je iná možnosť, no. Tak poď. O, náboje. Bore. Už tu nič není? OK. A poďme ďalej. That's a pleasant smell. Toto budeme musieť niečo použiť, to čo budeme musieť ešte nájsť, OK. Takže takže jediná možnosť je, že pojeme tá ďalto. Tu sa to rozdeľuje, A sú náboje do brokátky. To sa hodí. Tak, teraz tady auto. Buď. A jediná možnosť vlastne tady auto, takže nekaj sa nedá. Jo, ja nemám Jožka, Ne? Nech mne. Kazeta. O. Tu už je by niečo? Nie. Potrebujeme kľúč. Nie, to nemôžeme použiť. Škoda. Elektrická súčiastka. Zatiaľ budeme musieť dať naspäť, lebo nemáme inú cestu. Hello. Medjunk. Nazdar. Tak, Leony. Ty vole, to mierenie na hovno, pretože moja myška je úplne dokazená.
Jo, těž nemáme kluč. Okej, okay, Joško. Jo, my jsme to len takto obyšili. Aha. Opa. Odložíme si to, prečo nie? A tu tiež budeme potrebovať toto. Tak poď veľne. Ne. Prši to. Bye bye. Ne. Dales. Tak. Ty vole, no. Mizni do prdele. Ja ho prcám, ja to prebehnem. Tak. Tu je to odomknuté. OK, tu je. Jo. Interesting. Káblovka. Tak poď hore. Where'd she go? No, kde išla asi, no. Leona. Oh. Uzi? PZI? PZI? RZI? CZI? TZI? Neviem. Počkaj, sa ešte pozriem, že či to nebolo na tom spise. To sú nabé dobrokátky. To si nemôžeme prežiť. Prebiť.
Ježiš, ja som taký sprostý. Opík. Opík. The sound of that. Come on. Ada. Come on, come on. Turn the radio off. I'm coming, Ada. Oh, yeah. Ja si myslím, že môžeme pustiť tú kazetu teraz. Those rats spread it. Oh, yo. Tak, ľudia. Chcel som si tú kombinačku. Jo, to dáme. Chcel si tú kombinačku na práve ten, viete čo myslím. Čo robí toto? Oh. Silver's map, jasné. Čo, môžeme si to savenúť? Prečo nie? Keďže tu je save, ja to savenem. Jo, a tuto sú tie veci, no. Toto môžeme už odstrániť. Aha. Find the plugs. Máme tu jeden, druhý. Tretí, takže ešte tri musíme nájsť. Ja sa tam nejak vrátiť nedá, okej. Okay. Vieš, že by som tam dal ten kód. No ale tak nič. Možno sa tam ešte nejak dostaneme. Čo teraz musíme robiť je nájsť tie plugy. Akože nie je taký ako kombajn, ale je čo myslím? Oh. OK. To má tuším Ada, takže to my ju budeme musieť zachrániť, aby sme ju to získali. Oh, saveik. No. Poďa. Čo vliakáš? Tam choď. Láhni si. Ty máš spať. Takže, poďme na tento safe.
Jo, takže 2 doleva, 12 doprava a 8, OK. Máme to. Oh. Oh yeah. Nazar, tučko. Nazar, krasavec. To už nič není. Jo, vedel som, že tam niečo je. To poďme teda. Mali by sme mať vlastne, jo, na toto, a ešte na jedno tam bolo. Ne. Poď si láhnuť. Ty vole, robíš za mňa srandu. Dvaja! Tak to ne. To neberem. Jo, vlastne takto by sme sa mali vedieť dostať pri ten coin, pri ten locker, že? Jo. Takže S Z I. Počkaj, čo? S Z F. Jo, už to máme. Ukáž, čo tu máme. Návoj do Megu, výborne. Ja som mi napred, lebo Meg nemáme. Musíme to prebehnúť ešte raz. Ty vole, zalez! Neštuj ma. Máš. Ty vole, kámo, koľko ešte rád ty ma chytíš?
dá samozřejmě použít. A bude to brokátky, to sa sice hodí. Rollfilm, no to ale ja nechcem. O, tak môžem to zobrať. Keď to je zvýšenie inventára. To skombinujem. Jo, tu sa odomkne cesta. Vypni. Ešte ja to vyriešim inak. Máš? To vyrieším ručne. Ja baví nás pak môj nožík. Ešte nechaj si ho. Takže jeden by sme mali mať a ešte nám dve ostávajú. Poďme si to tam nejak dať teda. Čo ja viem, treba až aj sem. A my nám to nezabera. Miesto. To si odložíme. No a ľudia, to by som dokončil. Takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite dať určite like, pokiaľ sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite odber. Veľa obrov zvončíka, veľmi ošiel, že vám ďalšie video, no a zazdielanie najspoň, že tady sa majte. A adios amigos.